Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Na našom YouTube kanáli ste mali možnosť vidieť rôzne videá, výroby nejakých vianočných dekorácií. Inak to nebude ani teraz pred Vianocami. Vyrobili sme si napríklad vianočnú dedinku, vyrobili sme si takéhoto snehuliaka. Takže ak ste video nevideli, šupnem vám tieto videá do popisu tohto videa. A v dnešnom videu si vyrobíme niečo, čo som ešte nevyrábal, a to je vianočná hviezda, ktorá bude podsvietená, bude aj dosť veľká. Mám tu pripravené tieto dve dosky, s ktorými som si vyrovnával štrkové lôžko, keď som robil betónovú dlažbu pred bránou. Tak ma napadlo, že ako ich využiť teraz pred Vianocami, tak ako ináč, ako vyrobiť nejakú vianočnú dekoráciu. Takže pustíme sa do práce. Prvé, čím začnem, je to, že si tieto dosky rozoberiem, lebo ich mám k sebe priskrutkované. A napílim si ich, alebo narežem si ich na dĺžku nejakých 70 cm. A potom uvidíme, čo ďalej. Tak poďme sa pustiť do práce. Na pokosovej píle som si narezal 10 kusov dosiek s dĺžkou 65 cm. Čo som ešte nespomenul, tak dosky majú šírku 120 cm a hrúbku nejakých 24 mm. Takže mám 10 kusov. A toto bude jeden zo špicov hviezdy. Tento uhol musí mať 54 stupňov, takže rozdelím si to na polovicu, čo mi vychádza 27 stupňov. Takže tieto dva konce si musím narezať na uhol 27 stupňov. Potom napojenie na ďalší špic hviezdy bude mať uhol 126 stupňov, čiže tam si potrebujem napíliť uhol z 63 stupňov. Takže idem si najskôr spraviť tieto 27 stupňové uhly. Uvidím, ako sa nastavím pokosovú pílu a dúfam, že to bude dobré. Tak poďme si narezať tieto špice na 27 stupňov. Na pokosovej píle som si odrezal takýto hrubší hranol pod uhlom 45 stupňov, ktorý mi bude slúžiť ako prípravok, lebo 27 stupňový uhol sa veľmi zle píli. Keby ste chceli odrezať 27 stupňový uhol, tak pokosovú pílu by ste si museli nastaviť na uhol 63 stupňov, čo máte 90 minus 27. Poďme teraz trošku počítať. 90 minus 45, čo som si odrezal, takže to mám prípravok. Takže potrebujem si od 45 odpočítať 27 stupňov, to mi vychádza 18 stupňov. Takže takto, ako to mám, tak si pokosovú pílu nastavím na 18 stupňov a po odrezaní alebo po odpílení by som tu mal dosiahnuť 27 stupňový uhol. Tak poďme to vyskúšať. No dúfam, že to bude dobre. Idem to ešte odrezať na jednej doske, ktorá bude tvoriť špic, a
potom by sme si to skontrolovali. Na všetkých tých doskách už mám na jednom konci narezaný 27 stupňový uhol, čiže keď si teraz dám tie dosky k sebe, tak mi tvoria pekne 54,5, nevadí, 54,5 stupňový uhol tam máme. Ja by som odporúčal takto si to pripraviť, aby ste mali 54 stupňový uhol, možno trošku dobrúsiť a očíslovať si tie jednotlivé spoje a potom sa vám to bude aj jednoduchšie skladať. Takže idem teraz spraviť čo? Teraz by som spravil to, že by som si pripravil druhé konce. Na druhom konci si potrebujem narezať 63 stupňový uhol, tak idem si teraz nejakú nastaviť pokosovú pílu a vyskúšať to odrezať. Keď sa mi budú tie jednotlivé špice medzi sebou spájať, tak by mali zvierať uhol 126 stupňov. Tak poďme si to vyskúšať odpíliť. Nastavenie uhla na odpílenie tých 63 stupňov to bude mať úplne jednoduché. Čiže predtým sme mali nastavenú pokosovú pílu na 18 stupňov do tej strany, čiže bližšie k hranolu. Teraz som pokosovú pílu nastavil na 18 stupňov do tej druhej strany. Tak pozor, ktorú stranu pílite. Malo by to byť asi takto. Určite si spravite nejaké dosky navyše, ak by ste sa pomýlili. Takže takto by som to mal mať a idem to vyskúšať odpíliť. Ešte jednu radu by som vám dal, predložte si pracovný stôl, aby sa vám tá doska, ktorú si idete píliť, dala lepšie prichytiť. Čiže ja som si to takto tu podložil, tým pádom som si predložil ten pracovný stôl a idem to teraz odpíliť. Tento 27 stupňový uhol máme takto orientovaný a tento je orientovaný takto. Všetky dosky už mám narezané pod tými správnymi uhlami. Zistil som, že mám malý pracovný stôl a už túto poslednú časť si musím takto priložiť. Takže vyzerá, že mi to celkom všetko sedí a je to dosť veľká hviezda. Budem musieť spraviť dovnútra nejaké spevnenie z toho dôvodu, že je to dosť veľké a myslím si, že by to asi nedržalo takto pokope. Takže určite ešte vnútri spravím nejaké spevnenie a tam by som potom zakryl aj tie svetielka tým spevnením, takže myslím, že to bude riadna hviezdisko. Tak idem sa teda pustiť do spájania a uvidím, čo z toho vznikne obrovitánska hviezda.
Máme tu ďalší deň a ako môžete vidieť, tak hviezdu už mám celú poskladanú. Je taká vysoká ako ja, takže je to riadne hviezdisko. Pomohli mi veľmi tie vnútorné spevnenia. Celá tá konštrukcia teraz pekne drží. Dal som si ju teraz von, lebo chcem si ju tak zľahka prebehnúť excentrickou brúskou. Potom by som sa presunul ešte do dielní. Povedal by sme si niečo o tých uhloch na tých vnútorných spevneniach a pustili by sme sa do natierania a inštalácií osvetlenia. Tak poďme si ju prebrúsiť a potom sa presunieme do tepla, do dielni. Tak, hviezdu už mám prebrúsenú a poďme si teraz ukázať tie uhly na tých spevnených častiach. Takže na rezanie týchto dosiek som používal nastavenia dvoch uhlov na pokosovej píle. Jedno nastavenie bolo na 27 stupňov a druhé nastavenie bolo na 36 stupňov. Neviem vám teraz povedať, ktorý. Toto bolo, tuším, 36 stupňov a tu bolo 27 stupňov. Potom nechcel som si predelovať tento uhol na polovicu, tak som to urobil tak, že som si odrátal potom túto vzdialenosť a takú istú dosku som si vyrobil aj na túto stranu. Je to takto, myslím, že v pohode. Pôvodne som nechcel dávať z vonkajšej časti nejaké drevoskrutky, ale bez tých drevoskrutiek by to asi ozaj nebolo pevné, aby sa to celé rozchádzalo, takže musel som použiť drevoskrutky aj z vonkajšej časti a celé to pekne drží. Keď to položím, tak vôbec to nestráca tvar. Keby som nemal tie spevnenia, tak by sa mi to takto prepadlo, lebo predsa len to drevo je trošku ťažké. Dobre, poďme pokračovať ďalej. Teraz si to idem natrieť nejakou lazúrou. Najskôr by som si natrel zadnú časť, lebo bude to umiestnené niekde pri stene. Potom na tú zadnú časť by som si nainštaloval takéto svetielka, ktoré som si dnes kúpil. A potom by som si natrel nakoniec tú pohľadovú prednú časť. Tak poďme natierať, nainštalovať svetielka a budeme to mať dokončené. Je tu ďalší deň a lazúra na tej hviezde už pekne preschla. Po obede, keď som prišiel z práce, tak som hľadal miesto, kde ju umiestnime a vybral som na to jednu stenu letnej kuchynky rovno pod tým štítom, ktorého rekonštrukciu som robil asi minulý rok, tuším, na jar. Takže tam by som ju umiestnil, je tam pekné biele pozadie, taká biela stena. Rozmýšľal som, na čo to zavesím. Nebojte sa, nebudem to vešať na túto reťaz, tu som si nachystal kvôli tomu, že zajtra budem robiť čerta. Ale našiel som toto jutové lano a vyskúšam tú hviezdu zavesiť na toto lano. Musím si tam spraviť do tých podhľadov dierku, do tých drevených, a nevadí, potom tam dám nejaký drevený štuplík a na rok by sa to znovu použilo. Takže idem si vyvrtať dieru do tej hviezdy, nejako si to tam upevniť. A už to bude mať potom dokončené, tak poďme sa pustiť do práce.
Tak milí priatelia, dnešný projekt už mám na komplet dokončený vonku, už má tak nejaké zábery za denného svetla, by som vám dal na náš Instagram Urblíkovci, tak choďte sa tam pozrieť. A ako môžete vidieť, ja už pracujem na ďalšom projekte, takže sa nezastavujem, toto bude asi posledný outdoorový projekt tohto roka, aj keď už máme polku decembra pomaly, ale ešte do tohto sa pustím. Takže ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neodberáte náš kanál, kliknite na odber, ktorý je tu a nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu a my sa vidíme opäť čoskoro. Tak ďakujem vám ešte raz za pozretie. Ahojte.